Pozdravujem všetkých, ktorí opäť uvidia toto video a nezabudnú dať like, lebo tých ostatných nezdravím, iba tých, čo dajú like. A pokiaľ naozaj pozeráte toto video, dajte like. Vítam vás na tejto analýze od klubu FNX. A dneska sa pozrieme čisto len na Bitcoin a technickú analýzu toho, že čo všetko tam môžeme vidieť a nemôžeme vidieť a uvidíme tam aj technické možné a nemožné veci. Takže poďme na to. Takže sa pozrieme na úplne nový čistý graf Bitcoinu, respektíve na všetky timeframey a vysvetlíme si aj indikátory, ktoré môžeme použiť a čo nám ktorý z nich naznačuje. Ja som si pre tento účel vybral Bitfinex, aj keď asi pravdepodobne prejdem na nejaký iný graf, možno ak sa nebude úplne zhodovať, ale malo by to stačiť, aj keď jeho história si myslím, že nemusí byť úplne je dostačujúca, takže fajn. Dobre, takže Bitfinex, takže pôjdeme na Bitfinex tentokrát. Lebo sa tie grafy, jak vidíte, mám všetky začmarané a pozerám, že ešte aj Coinbase je čistý, takže keď tak môžeme prejsť potom aj na Coinbase. No, dobre, tak si ideme pozrieť graf na Bitfinexe a keď tam niečo uvidím iné a budem potrebovať kresliť ďalej, tak pôjdem na graf Coinbaseu. Po prípade ukážem ešte aj tie, ktoré už mám na Binance a Bybite. Dobre, ideme na to. Začneme na nižších timeframoch a to z toho dôvodu, že budeme ich potom zvyšovať a podľa mňa sa jednotky a štvorky dosť podobajú, aj keď vidno tam aj niektoré iné paterny, ale proste sa dosť podobajú a všetko sa budem snažiť aj tak analyzovať na dlhšie obdobie, takže aj tak na konci prejdeme na dni a weekly. Taktiež chcem prejsť nejaké indikátory, no a chcem prejsť aj kratšie, aj dlhšie timeframey, to znamená, že z hodinky budem rozoberať už aj veci, ktoré patria do 4 hodiniek, ale zároveň vlastne na hodinkách urobíme vždycky nejaký obchod, že ktorý by mohol byť zaujímavý. Dobre, takže začneme na hodinkách. Čo sa týka hodiniek, tak analyzovať nám stačí tieto posledné úseky, čiže ak by som to mal nahodiť, OK, tak tu je nejaký, sa snaží tvoriť nejaký triangle pattern. Hej, po prípade mne skôr dáva zmysel, že sa tam tvorí nie triangle, ale nie tento, ale tento. Hej, že toto tu berem vlastne iba ako vyberanie likvidity, tým pádom ten pattern neberem úplne do úvahy. A ak by som to stlačil, tak vlastne sa tu tvorí nejaký takýto pattern, to znamená, že toto by som vyhodil von. A čisto len z techniky, tu by sme mohli ísť ešte niekde hore. A potom vlastne je pravdepodobnosť toho, že budeme padať z toho dôvodu, že vlastne tento pattern vyhadzuje. A ako hovorím, to už prechádzam troška aj do štvoriek, lebo štvorky nám to ukážu veľmi podobne. Ale tendencia toho hodinového obchodu, ktorý tam môže nastať, tak by bol taký, že OK, môj short by som smeroval niekde do týchto miest s tým, že likviditu by som nechal nad posledným high a pokiaľ by som chcel manažovať, tak by som to ešte spravil troška vyššie. Hej, čiže nejakým takýmto spôsobom by som dal stop loss a nastavoval to nejako takto. Čiže ak by som nastavoval v týchto miestach, tak povedzme švacnem to niekde do stredu. A OK, dám to povedzme nejak takto, aspoň jednak jednej, že nech to má zmysel. A toto celkom aj zmysel má, lebo tu sa dá ťahať, dobre, to je TP jednotka niekde. Hej, že pokiaľ by ste to chceli aj rozobrať, tak tu je niekde TP jednotka, tu je niekde TP dvojka cca a tá TP trojka by bola vlastne až tuto dole, čo vlastne dáva aj zmysel. Takže TP3. A keďže mám obsedantnú kompulzívnu poruchu, tak si to musím troška opraviť. A teraz to je pekné. Dobre. Keď to mám opravené, OK, tak viem, že si tu môžem pripraviť nejaké manažovanie, takže z hodinového pohľadu by som obchodoval nejako takto, s tým, že dokážem výjsť nad poslednú likviditu. S tým, že neviem, či ma to tráfi, ale je tam pravdepodobnosť toho, že Bitcoin ešte možno stupne späť na retest tých 107 000 podľa tejto formácie samozrejme. Rátame s tým, že akú formáciu nájdem, podľa toho aj robím obchody a na konci dňa sa uvidí, že proste ktorá formácia z tých by bola najlepšia. Dôležité je ale prejsť si aj nejaké indikátory, aj keď ja indikátory viete, že veľmi neuznávam, ale chcem to urobiť ako hĺbkovú analýzu Bitcoinu, takže zistíme, čo tam na hodinkách sa schováva, na štvorhodinkách a na denkách. Dobre, takže čo sa týka Magdy, Magda aktuálne je skôr bearish nastavená, aj keď samozrejme je v medveďovi, ale bullish. Takže v tomto prípade v podstate sila nejaká tam je, ale hovorím, že skôr sa len vytrepáva z dola, je tam cross, ale nejaký potenciál naraz by som videl, až keby, že tu príde nejaké odrazenie a musíme preklopiť vlastne tieto kádečka do plusovej strany, ináč sme stále viac pod kontrolou medveďa, aj keď to medveďovi vlastne, keď príde dlhá čiara na medveďovi, tak reálne aj korekciou sa dá nazývať to, keď príde odraz hore, hej.
len je to vlastne tá opačná korekcia. No a v tomto prípade vlastne na hodinkách vidíme, že tam až taká sila zase nebola. Čo sa týka RSI, Stocha RSI, tak boli sme hore, samozrejme sme z toho vypadli, stále sa nachádzame v dolnej štruktúre, to znamená, že stále tiež tak ako Magda, nemáme tam nejakú silu na preniknutie. Tu by som očakával ešte možno nejaký odraz, možno by sme išli dole, išli sme hore. To by bolo ale fajn pre nás, lebo vlastne tu by sa nabíjala vlastne výška tej jednej strely, ktorú by sme mohli zasiahnuť a rovno vytradovať dole. Hej, lebo tam pravdepodobne práve v týchto odrazoch, keď sa zmenšuje ten triangle, tak príde veľký lek, hej, nejaký tiež celkom silný, ale proste už taký povolnejší. Hej, dole to väčšinou potom tiež vie vyklesať. To je to, že dole dokážeme vlastne klesať niekedy prúčie ako stúpať, lebo na to prúdenie peňazí človek sa musí rozhodnúť, že moje peniaze dám do Bitcoinu a musí tomu veriť. Hej, ale zobrať peniaze do kešu, že aha, tu ich mám doma, tak to je vlastne celá stará generácia na tomto naučená, takže preto to hovorím. Dobre, čiže tu by sme sa mohli odraziť, samozrejme toto je sideway, pokiaľ pôjdeme len z tohto patternu, že toto naozaj nie je už v rámci toho legu regulárny leg, tak vlastne v rámci tohto patternu môžeme ísť continue a môžeme vypadnúť už aj teraz, ale práve na toto staviť nechcem, lebo toto by bolo pokračovanie nejakého vlaku. Ja chcem proste vidieť vlak, nejaký pullback a ten pullback až chytať dole. Hej, lebo tam mi to dáva väčší zmysel kvôli tomu, že vlastne tá štruktúra mi podporí aj vlastne indikátory prekúpenia a podobne, čiže je to jedno s druhým. No, čo sa týka ADX je aktuálne mŕtve, to znamená, že na hodinkách tu nie je absolútne žiadna chuť proste obchodovať Bitcoin, hej, všetci zdrhajú z trhu a je jedno, či tu je big alebo medveď, aj keď medveď aktuálne troška silnejší, ale tiež sa konzervujú shorty, to znamená, že ľudia odpredávajú shorty. Na druhej strane vidíme, že bici absolútne nenakupujú, absolútne. Skôr by som povedal, že tu sa trošička tých shortov začína akumulovať, ale s tým, že tam nie je absolútne žiadna sila, tak nikto nič nerieši proste, hej, dneska sa obchody proste nerobia. Dôvod je jasný, dneska je ešte vyhlásenie večerov FOMC a dneska má prísť ešte aj vyjadrenie ohľadne podpory konfliktu na východe, takže všetci chillujeme a všetci iba pozeráme a dúfame v najlepšie správy. Či prídu, to je ťažko povedať aktuálne. V každom prípade my ideme ďalej do techniky a ideme rozobrať 4-hodinový graf. To si ale prepnem už na Coinbase, že by som tento vypínať nemusel. Čo sa týka 4-hodinového grafu, tak samozrejme najčastejšie, čo posielajú ľudia, tak je niečo takéto, čiže v podstate je to stále ten triangle, ale je nejaký dlhší. Tu treba dávať pozor, lebo tu častokrát vidím aj takýto triangle, hej, tých 4 hodiniek, ale hovorím, jak som pri hodinkách ho vylúčil, tak pre mňa je toto zobratie likvidity a skôr mi dáva zmysel, že toto celé je proste len nejaká likvidita a toto je výber tej likvidity. Áno, samozrejme, môže to byť regulárny leg, lebo zatiaľ to začal vlastne ťahať tento. Čiže to je regulér, aj tento je regulér, to znamená, že v podstate ono to bude sedieť aj v rámci FIBA, ale ak by to sedelo v rámci FIBA, tak aj tak tu vyjde potom nejaký pokles, ktorý by musel prísť aspoň na hranicu tých 97 000, ktorý tam vychádza. To si možno ukážeme v ďalšom videu, teraz ale riešime techniku v rámci formácií, že prečo Bitcoin asi pravdepodobne urobí toto alebo tamto na rôznom grafe. Dobre. Takže čo sa týka tohto, opäť, hej, ono to vidno aj tu na tých 4 hodinkách, že tu sa to vlastne zmenšuje. Čiže tu, čo sa môže stať, tak sa môže stať to, že nám vyberie tie stop lossy na hodinkách a dôvod je jasný. 1, 2, hej, tu príde nejaký tretí, tu ešte môže ísť hore tým pádom, aj keď tendencia je vypadávať dole. Ale keď to zoberieme, tak potom tie legy vlastne na 4 hodinkách vyzerajú 1, 2, hej, to znamená, že tu by mal prísť ešte možno nejaký ten tretí, lebo ako hovorím na videách, 3-krát a dosť. No, čiže v tom prípade tu je väčšia šanca, zvýšená šanca, že ešte sa hore pôjde, tým pádom toto by sme mohli považovať za likviditu a tým pádom 4-hodinové trady by sa mali dávať vyššie, to znamená, že prvý vstup by bol niekde sem a druhý vstup až sem. Keď si to porovnáme s tými jednotkovými, som zvedavý, či som to náhodou netrafil rovnako, čiže 107 a 109. Tu mám 107 a 109, takže vidíte, hej, čo som hovoril, že korelácia vlastne tých timeframeov tam nejaká bude. Práve kvôli tomu, že toto by bol ten 4-hodinkový vstup, do ktorého pravdepodobne manažmentu nemusíme vstúpiť a ten vlastne hodinkový je ten, ktorý by sme zobchodovali. S tým rozdielom ale, že 4-hodinkový bude mať troška vyššie legy, čiže aj jeho
jeho legy vieme troška natiahnuť, to znamená, že v podstate nemusíme obchodovať priamo hneď túto štruktúru, aj keď vidím, že tých 107, keď som trafil na oboch timeframeoch, tak je automaticky dosť silných a to znamená, že proste tam by som ten vstup chcel skúsiť zariskovať. No a samozrejme tu potom by sa ale išlo cez likviditu, to znamená, že by sme sa chceli dostať až na tento point v rámci toho triangla, hej, čiže tam by sme to chceli nejak obchodovať, aspoň in pattern trade. A kebyže ideme breakout, tak potom musíme čakať breakout. V každom prípade v tomto segmente, ináč často opakujem v každom prípade, neviem, či ste si to všimli, ale tak vy to pozeráte. Už aj mne to vadí. Taktiež pripomínam, keď už máme 10. minútu, že nezabudnite dať like. A ja si rýchlo iba pozriem ešte indikátory, že ako to tu vyzerá vlastne na 4 hodinkách, či podporia vlastne tie hodinky. Čo sa týka tohto, tak pravdepodobne áno, aj keď tu už vyzerá, že sa nám preklápa divergencia, to znamená, že pravdepodobne otočka hore príde rýchlejšie, ako sme čakali. Ale nemusí byť úplne divoká, stačí, že príde nejaká malá, potom nejaký sideway, pravdepodobne potom môže prísť nejaký vyšší výkyv, hej. Vidíme, že tá amplitúda vlastne kopíruje ten graf v tomto prípade. Čo sa týka Stocha RSI, tak Stocha RSI tiež vyzerá, že si môže ísť po divergenciu. To znamená, že tu nemusíme už mať taký pokles na vyťahnutie likvidity. Samozrejme môžeme, ale vidíme, že štvorky sú troška stabilnejšie. Takže v tomto prípade to pôjde pravdepodobne hore, overenie. Pravdepodobne sa ešte schováme dole, až potom prejazdíme vlastne ten stred MACD a RSI samotné. No a potom tu máme ADX. ADX tu má celkom zaujímavú úvahu, to znamená, že shortery opäť, hej, tak jak na hodinkách, tu vyberajú proste už späť zisky, ale bíci tu sa absolútne netrhajú. Čo je ale sranda, začína nám stúpať trend, to znamená, že záujem o obchodovanie Bitcoinu na 4 hodinkách alebo respektíve na dlhších pozíciách už je zvýšený. To znamená, že vlastne medvede to môžu mať pod kontrolou, ale s tým, že teraz aktuálne klesajú a konzervujú, tak sa veľmi rýchlo môže nastať otočka. To znamená, že tu by som počkal na bíkov, kým sa troška spamätajú, lebo naozaj zatiaľ to vychádza z dvoch grafov tak, že ešte úplne dole nevyklzneme. Samozrejme záleží od dnešného fundamentu, ktorý ešte neprešiel. Takže toto video berte len čisto technicky a naozaj musíte rátať s tým, že ten fundament príde až za nejakú hodinu, dve od nahrávania tohto videa. No, čiže v rámci tohto grafu je to asi jasné, vysvetlené. Pozrieme si ale BTC, pozrieme si tu weekly graf, tento už mám day graf, tento už mám viac menej pripravený, hej, to znamená, že zase sa vytvára nejaký range, hej, čo mne ale celkom vyhovuje, respektíve toto je nejaký range, proste, v ktorom sa aktuálne hýbeme, väčšinou range znamená už, že to continue, ale čo mne sedí do mojich analýz, tak je práve to, čo som hovoril aj na tej hodinke, že všetko vlastne má svoje pullbacky, tak ak sme takto dlho išli hore, tak je veľká šanca, že sa vyťahne tá likvidita na 97 000, čo nám sedí vlastne aj zo 4 hodiniek. Ak sa dokončí tá štruktúra, čiže my môžeme ísť vlastne 1, 2, ešte tu môžeme ísť, začne sa to zmenšovať a pokiaľ ten triangel nebude naozaj takto, jak ho niektorí kreslia, že pôjdeme to the moon, tak je väčšia pravdepodobnosť práve toho, že tento support praskne, pod ktorým vlastne už sme a pôjdeme, nie úplne to the hell, ale niečo sa tam požmýka. Samozrejme, či pôjdeme úplne to the hell, to aktuálne povedať nemôžeme a nevieme, takže tak, čo sa týka deniek. Dáva to zmysel na to ísť trocha dole, vybrať likviditu na 97, maximálne likviditu by som očakával na 90 000, potom nejaký sideway a potom pravdepodobne hore, ja to ukážem v príklade na zlate. Dobre, tu mám tiež všetko začmárané, kto chce, môže skúsiť hard risk na zlato. Hej, že proste tu sa urobili dve štruktúry, to znamená 1, 2, več, teraz hore, teraz to môže ísť krásne dole, s tým, že to môže ísť potom zase hore. Tu mám nastavené limitky zase na shorty, hej, čiže tu to pekne vidno, že tuto budem shortovať trh s tým, že ale viem, že ak pôjdeme po day likviditu, tak samozrejme chytím stop loss, ale stavím na tú kratšiu. No a tým pádom, ak vyletíme z tohto wedge s tým, že ten short má naozaj zmysel, tak take profit doma. No, viac k tomu nepoviem asi, len take profit doma. No, takže ideme späť na trade, to znamená, že z day pohľadu ešte rýchlo indikátory, tu sa vlastne nič nemení z toho, čo som povedal, tam nemusím kresliť žiadne formácie, tam je, dayky už mám rád, keď idú len na price action, alebo tak, ostatné formácie si viem dokresliť.
No, čo sa týka dejky, tak túto bici zatiaľ majú pod kontrolou, ale vidíme, že už tam nie je chuť to nejak hypovať, čiže na to ATHčko. Ak to prejde tu dole, tak tu môže prísť odraz, čiže ešte raz by sme mohli výjsť hore, čo by sedelo vlastne s tými 4 hodinkami a s jednotkami vlastne na ten rýchly trade, tam by to malo byť celkom fajn. Pokiaľ to chcete, skúste to tradovať, možno sa milím, ale tak skúste tam dať nejaké percento. Možno sa vám zapáčia tieto obchody a podporíte skupinu FNX, hej, čiže www.fnx.sk a môžete si tam vybrať nejaké členstvo, po prípade sa k nám zapojiť ako free. A keď sa zapojíte ako free, tak síce nebudete dostávať obchody, ale budete dostávať nejaké inštrukcie, predikcie a máte tam aj workshopy, takže sa to tak či tak oplatí. Minule sme mali trading night a boli sme spolu od 10. do 4. rána, čiže sme 6 hodín v kuse proste riešili grafy a situáciu, geopolitiku a tak ďalej. Je to super. Naozaj je to super. No, čiže Magda, čo sa týka Magdy, máme zhodnotené, Stochaj RSI. Stochaj RSI zase ale ide proti Magde, síce na druhej strane ani veľmi nie. Aj keď je tu zlomený, je tu cross, hej, a cross v podstate, tak tu sa ešte môže vymeniť a ísť hore, čo zase podporuje tú istú teóriu, hej, aj keď z tohto timeframeu je to skôr také, že ešte môžeme troška klesať, kým pôjdeme hore, to znamená, že podporuje skôr tú likviditu, lebo samozrejme väčší graf, väčší timeframe môže urobiť vlastne výchylku, jedna sviečka a nemusí byť tak zaznamenaná vlastne v tých indikátoroch, lebo všetky indikátory sú laget, alebo jak to nazvať, proste sú zalagované, hej, proste sú oneskorené. Dobre, čo sa týka ADX, tak tu ADX už vyzerá ináč. ADX začína naberať silu, čo sa týka sily, tak aktuálne to majú pod kontrolou medvede, ale celkovo sa nikomu nechce veľmi špekulovať. Takže v tomto prípade môžeme ísť hore. Prečo rozoberám vlastne aj to ADX? Lebo ja som v skupine urobil taký challenge, som im tam poslal iba ADX, lebo na posledným trading night sme rozoberali podrobne tento indikátor, všetky scenáre, ktoré môžu na ňom nastať a ako sa podľa neho orientovať. Takže teraz vlastne im hovorím, že čo som im tam poslal a dám to rovno verejne, nech to máte. Ale naozaj ten like si myslím, že tam patrí. To nie je tak veľa. To nie je tak veľa. Naozaj nie je, takže naozaj ho tam dajte. Ďakujem. No a tým pádom máme tu nejakú štruktúru. Tu by som očakával skôr, že tí bíci asi s tými medveďmi krosnú, tým, že medvede už neboli podporované v týchto situáciách, tak ten bík, ak krosne hore s tým, že ADX už je nastavené, tak pravdepodobne nás čaká ešte nejaký výkvet smerom hore. Samozrejme, opäť je to bez fundamentu, je to čistá technika, takže môže to byť skreslené a rýchlo ideme na weekly graph a weekly graph si dáme už na mojich štandardných formáciách, ktoré používam najčastejšie a to je Bybit graf. No, čo sa týka Bybitu, tak aktuálne, keď vidíme to weekly, tak je veľmi slabé, smutné, hej, ak by sme to zobrali, tak dobre, môžeme to načiarkať nejak takto, že tu je nejaký wedge alebo channel, ktorý vlastne padá, keď nebereme výbery likvidít, hej, a že to môže ísť continue, ale sami mi povedzte, či by sa tu proste nehodila jedna sviečka, že na vybratie, proste, že nech to má takú peknú štruktúru, už iba kvôli tomu, nech to je pekné. Jasné, ale netradujeme pekné veci, tradujeme realitu. Jasné, je to continue, za mňa ale osobne si myslím, že naozaj aj ten weekly graph je pod dosť vysokým tlakom, keď zhrnieme geopolitiku, čo sa týka volume, tak dokonca nám klesa. Hej, a vidíme, že tu neboli vybraté nejaké gapy, ktoré reálne sa často vyberajú. Táto likvidita nebola dotiahnutá, takže ísť troška pod ňu si myslím, že dáva stále zmysel a opäť nám to padá niekde na tých 97-98 tisíc. Takže aj weekly graph je v tomto celkom nahnutý. Čo sa týka weekly graphu, tak vlastne tu si možno robiť troška menšiu aj divergenciu. Pravdepodobne tu príde ku crossu, tie weekly graphy väčšinou majú už keď dolnú štruktúru, tak málo kedy vymýšľajú, že niečo takéto, že sa ešte znova otočia. Hej, aj keď v tomto prípade oranžový ešte nebol taký nahnutý, takže sa to stať môže. No, v každom prípade z toho weekly. Tu pravdepodobne príde nejaký cross, môže prísť nejaké zaváhanie, tu klesá volume, takže to znamená, že skôr ďalšie týždne môžeme klesať. Medzi tým ale neznamená, že sa nemusí vyplniť tá jednotková alebo štvorhodinková predikcia. Hej, na to pozor, lebo jednotky a weekly sú veľký rozdiel. Veľmi veľký rozdiel. Takže tu kľudne môžeme vybrať likviditu zo spodu a bude to tlačiť, čiže weekly graph nám celkovo bude ukazovať asi viacej shorty. Čo sa týka RSI, tak RSI tu má dva krosy a dosť nechutné. To znamená, že pokiaľ tu ešte pôjde po divergenciu, tak nás môže potlačiť troška hore, ale pravdepodobne na ATH to nebude a keď áno, tak musí klesnúť dolár, čo už vieme z predošlých videí, že ako sa k tomu staviam. No a keď to zoberieme ešte na celkový princíp
na celkový princíp toho, čo poviem zajtra, lebo zajtra budeme mať livestream, takže budem rád, keď sa zastavíte na livestreame o 18:30 vo štvrtok. Každý štvrtok 18:30 môžete so mnou pokecať, môžeme tam rozobrať rôzne teórie, môžeme analyzovať altcoiny, môžeme kadečo, takže dorazte určite, keď môžete. Dobre, čo sa týka tých krosov, môžu nastať tie krosy, pravdepodobne pôjdeme do múky, pôjdeme troška nižšie, aj keď tu ešte môže nastať divergencia, takže tu sa ešte jedna, dve sviečky môžu ocitnúť zelené, možno tam bude nejaký ešte útok na ATH, ale pravdepodobne úplne nie. No a opäť, keď aj by išiel ten weekly hore, no, OK, z toho weekly tam môže byť ešte tá divergencia celkom nepríjemná na to ATH, tam pokus môže byť. Hej, akože dáva to zmysel v rámci toho RSI-ka, ale ten tlak z hora, tie knoty mi zase hovoria, že aj keď tam príde, tak zostane zase len knot a pravdepodobne tak či tak dole. Dobre, čiže v rámci RSI-ka asi tak a pokiaľ ideme na weekly graph, tak na weekly graphe na ADX-ku je tu už menší záujem trhu, to vidno, hej, tu bol myslím, že marec 24, tu bol november, február, dokonca február, kde sa obchodovalo, takže toto bol november, jasné, tam bola trampolína. No, takže čo sa týka tohto, aktuálne po tom, čo bol znudený trh, sa opäť naberá sila na trh, to znamená, že špekulanti v rámci dlhých pozícií už sa vracajú naspäť, ale vidíme tu konzervovanie ziskov longarov, to znamená, že tieto úseky, kde sa dosiahlo ATH, veľa ľudí opustilo bitcoinový trh, hej, kde vidíme ale žiadnu neschopnosť proste naberať bíkov, či medveďov, medvede klesajú len z toho dôvodu, že tu sa konzervujú zisky. No a keď sa toto preklopí, to znamená, že začne záujem o trh, tak pravdepodobne budeme musieť počkať ešte na nejakú otočku, buď to na bíkov, alebo prudkú otočku na shorterov, čiže na medveďov. A to sa vlastne ešte uvidí, že akým spôsobom bude prebiehať. Je to weekly graph, je to naozaj na dlhé obdobie, čiže celé leto ešte môže byť nuda, však prečo nie. Mesačný graf už nejdem analyzovať, lebo to je na ešte dlhšie a to sa ťažko trafa. Čo by som ešte rád povedal, tak je to, že naozaj som rád, že nás podporujete, lebo už máme v skupine 60 členov a môžete sa kľudne zapojiť zdarma. Budem rád za každého jedného, ktorý tam prispie k diskusii svojim vlastným názorom. Okrem toho na YouTube, keď dáte odber, tak je to pre nás viac ako 3 lajky. Ideálne, keď dáte kombináciu a pomôžete nám rásť. Ja ďakujem krásne, že ste sledovali toto video až do konca. Držím palce v ďalšom obchodovaní. Toto bol rozbor čisto na Bitcoin a pozdrav z klubu FNX a čaute.